This is Joshua Music Production. Dneska sa poďme dobre všetci dobrý najebať. Rád nové kočky pozývajme, potom ich a zabávajme, zabávajte sa. Keď rapujem, tak sa lazím sami od trasa. Môj rap zničí aj ducha, jedna devka sa mi páči. Chceli rád nových chlapov pozývala, ona na to mala potom nic predaskala, ani vyjebaná hipopovaná má. Čo? Ty budeš tancovať, ja rapovať. Ty budeš sexica, ja dneska samec. Oni budú pozerať, my poďme na vec. Ty budeš parazon, ja porno herec. Ty budeš kurovať a nabotávať, ja budem čorovať a ujebávať. Čo? Teraz nechci nadávať, chcem tu s vami žiť, tak sa poďme zabávať. Sú tu krásne suky, pýtajú sa, čo im dám. Ak nadvidíte sutičky, tak tento večer je celý banál. Kde som iba váš jediný tatko. Tak poďte ku mne a vrete zaďkom. Dneska to tu je a zabáva graduje.